rada varím. S Taničkou pečieme však Taninka. Múku si dáme, Tanička v nej obaluje zvieratka. Má aj svoj valček však. No takže. Tak sa stravujeme sezónne, tak čo je v zime dostupné, tak jeme v zime. A keď v lete ovoci, tak povedz, čo papáme doma. Čo máš najradšej? Čo papáš najradšej? Polívočku? A ešte čo? Mäsko? Kuriatko? Halušky, že? Ty máš rada halušky. Halušky, zeleninku. A deti vo všeobecnosti nemajú radi zeleninu. To je také násilu, čiže musím to tak oklamať, že to mixujem. Ale hrášok napríklad zje, ale keď vidím mrkvu, tak zásadne nie. Ale to je, myslím, že problém všetkých detí a mamičiek, že papaj, ten petržleník, mňam, ten je výborný. A deti, fuj, nechcem to ešte. Si utierajú servítkou ústa väčšinou. Takže nehambím sa za to.